Už 2 roky chovajú v zoologickej záhrade v Dvore Kráľovom anakondu, obrovitého hada z povodia rieky Amazonky. Takmer 6 metrov dlhý a vyše 60 kg vážiaci plas po celý čas trucuje a odmieta potravu. A tak pracovníci zoologickej záhrady sú nútení každých 14 dní nakrmiť hada proti jeho vôli. No a ako vidíte, nie je to práca ľahká ani príjemná.